Presne 10 dní ubehlo od vtedy, ako Mikuláš rozsvietil na námestí vianočný stromček a už sa treba obzerať po vlastnom. Veď o týždeň sú Vianoce. A tak mnohým v piatok dobre padli vianočné trhy, ktoré ponúkli veľa krásnych ozdôb práve na vianočné stromčeky. Čo ste sem prišli nakupovať? Imelo. A také ozdôbky. Takže páčia sa vám takéto ručne vyrobené ozdoby? Samozrejme. Však to je ručná práca jedna do všetko. Čo nakupujete? Dobrý deň. Tieto látkové bábiky nás upútali. Sú krásne. A kde ich použijete? Deťom. Na hranie, nie na stromček. Ešte jedno niečo vyberieme. A stromček ste už robili doma? Nie, my to až na štedrý deň robievame. Aj tam dávate takéto ručne vyrábané ozdoby? No, začali sme s tým, ale chcela by som takéto niečo, ale nevidím tu také väčšie množstvo rovnakej farby. Takže ak nájdem, určite si to tam zavesíme. A stromček ste už zdobili doma? Ešte nie, v nedeľu. Tak možno sa vám niečo zíde odtiaľ. No. Tak čo ponúkate pre ľudí? No my sme si pripravili tradičné vianočné adventné vence, vence na dvere alebo teda na stôl. Potom sú tu ozdoby na stromček, ktoré sú robené pomocou bavlniek alebo teda klasické obyčajné polystyrenové gule dozdobované. Všetko, čo deti prakticky zvládnu, nejaké hlinené výrobky, závesné, neviem ešte, snehuliaci. Stačí sa rozhliadnúť, takže naozaj čokoľvek, čo si ľudia môžu želať a dať ako darček alebo možno ako príjemnú dekoráciu vianočnú. Tak ako sa vám darí s predávaním kaprov? No, zatiaľ to nie je nič také veľmi silné, ale uvidíme až neskôršie, čo bude. Čakáte, že ľudia si budú kupovať? Čakáme. Minulý rok to bolo celkom slušne, pred vlani to ešte lepšie, takže dúfam, že prídu ešte ľudia. V podstate tradiční predajcovia na tradičnom mieste už po 7 rok ponúkali svoje vlastnoručne vyrobené výrobky. Na vianočných trhoch v meste Žarnovica tento rok predáva 23 predajcov, rôzny sortiment výrobkov s motivom Vianoc. Sú to rôzne vianočné dekorácie, ozdoby, drevené hračky, drevené výrobky. Taktiež sa predáva medovina, punč, vianočné oplátky, trubičky, ovocie, zelenina, pečený čaj. So svojimi výrobkami sa prezentujú jednotlivé školy zo Žarnovice a z okolia. Sú to rôzne vianočné dekorácie žiakov týchto škôl. Kúpiť sa dajú aj živé ryby, tiež stánok s občerstvením ponúka tradičnú kapusnicu a rôzne pečené a grilované špeciality. Samotné trhy sa začali ráno o 9:00, no sprievodné programy spríjemňovali nákupy v dvoch blokoch kupujúcim až od 10:00. Vlastne ten od 10:00 hodiny nám začali deti zo špeciálnej základnej školy, takisto takým pásmom hudby, tanca a básni. Potom pokračovali deti zo základnej školy na ulici Fráňa Krála, takisto mali také pásmo pripravené. A potom vlastne nám tu tento program ukončili študenti zo strednej odbornej školy, tu v Žarnovici, ktorí takisto mali pásmo a takú divadelnú scénku pripravenú. V poobedňajšom bloku vystúpili deti z materskej školy, základnej umeleckej školy, Žarnov, Prameň a Igor Lazarek. Neodmysliteľne od obeda v Parčiku tradične mladí z pastoračného centra predvádzali okolo idúcim živý Betlehem. No a vo večerných hodinách v obradnej sieni ešte pre potešenie ducha komorný koncert v komornej atmosfére Lotz Trio. No a komu by sa ešte málilo, v sobotu po obede sa budú konať vianočné trhy v Župkove, podvečer koncert v kostole v Hodruši, v nedeľu bábkové divadlo v Žarnovici a 29. vianočný koncert speváckeho zboru Žarnov v kostole v Žarnovici.